Ahojte, dnes budeme pracovať s rámčekmi a budeme do nich vkladať obsah. Takže ako prvé si otvorte dokument, môže byť jednostranný alebo dvojstranný. Ako už viete, na vytvorenie rámčekov si zvolíme nástroj rámček. Môže byť štvorcový, kruhový alebo nejakého iného tvaru. My zatiaľ budeme pracovať s týmto štvorcovým alebo obdĺžnikovým rámčekom. Takže ako prvé si vytvoríme na stránke rámček. Ak by sme chceli, môžeme rámčeku zadefinovať obrys, ťah, farbu obrysu cez vrchnú lištu. Ale zatiaľ to nie je potrebné. S návou klávesovou skratkou Ctrl D vieme do rámčeka importovať obrázok. Môžeme to urobiť aj cez vrchnú lištu, súbor, umiestniť alebo vložiť, place. Po tomto príkaze sa nám otvoria možnosti a my si môžeme v rámci dialogového okienka vybrať obrázky, ktoré by sme chceli vložiť do nášho rámčeka. Ak bol rámček označený, automaticky sa vloží obrázok do ňoho. Ale nakoľko je fotografia mnohokrát väčšia ako rámček, nezobrazí sa v tomto rámčeku celá fotografia. Ak by sme rámček označený nemali, pri importovaní obrazí sa fotografia vedľa kurzoru. Kliknutím môžeme určiť, kam fotografiu chceme vložiť. Ak by sme klikli na plochu, fotografia sa vloží len na plochu. Ak klikneme do samotného rámčeka, fotografia sa vloží do rámčeka, aj bez toho, že by bol rámček označený. Okraje rámčeka sú sfarbené na modro. Ak sa priblížime nad samotný rámček, zobrazí sa nám v strede rámčeka také malé kruhové ako keby CDčko, taká malá ikonka. Ak si na toto CDčko klikneme, dostávame sa do samotného obsahu rámčeka, teda do našej fotografie, ktorú vieme ľubovoľne presúvať pod rámčekom, alebo, ak potrebujeme, vieme túto fotografiu cez okraje pomocou shiftu, aby sme ju nedeformovali, zmenšovať, zväčšovať, prispôsobovať. Je to jedna z možností, ktorú používame. Je to možnosť manuálna. Ak by sme sa chceli do fotografie kliknúť iným spôsobom, po označení rámčeka a zvolení bielej šipky, takže nástroja pre priamy výber, kliknutím sa dostávame okamžite do obsahu. Iný spôsob, ako prispôsobiť fotografiu do rámčeka, je cez možnosti, ktoré sa nachádzajú na hornej lište. V starších programoch tieto možnosti znázornené nie sú tu, ale sa nachádzajú ukryté pod objekt, prispôsobenie alebo fitting a následne cez výber jednotlivých možností. Pozrime si teraz tieto možnosti po jednom. Takže po označení rámčeka a zvolení poslednej možnosti sa nám fotografia vycentruje do samotného rámčeka. Ak by som si to teraz pozrela v zmenšení a označila by som si fotku, vidíme, že fotografia je vycentrovaná na rámček. Ďalšia z možností je prispôsobenie rámčeka obsahu. To znamená, že tento rámček, teda naše okienko, bude také veľké, aká je naša fotografia. Vráťme to späť. Ďalšia z možností, ktorú skoro vôbec nepoužívame, je, aby sa prispôsobila fotografia rámčeku. Je to nevýhodná možnosť, nakoľko v tomto prípade sa nám zdeformuje fotografia.
Ďalšia z možností je prispôsobiť obsah proporcionálne. Pri tejto možnosti sa nám do rámčeka vyplní fotografia tak, že môžu vzniknúť aj prázdne priestory. Takže ako vidíte, fotografia bola vložená, ale prispôsobila sa jej výška. To znamená, že šírka nie je tak široká, ako je rámček a na krajoch nám vznikol prázdny priestor. Vráťme to späť. Najčastejšie používaná možnosť, ak teda máme rámček stanovený alebo daný, aký má byť, je prispôsobiť obsah do rámčeka, vyplniť teda rámček proporcionálne. V takomto prípade sa snaží InDesign vložiť fotografiu tak, aby vyplnila ten rámček, ale nebola zdeformovaná. Samozrejme dodatočným manuálnym upravovaním si vieme fotografiu prispôsobiť tak, aby sme s ňou boli spokojní v rámci rámčeka. Ďalšie z možností, ktoré sa nachádzajú na vrchnej lište po označení rámčeka, je možnosť otáčať samotný rámček. Predtým, ako začneme rámček otáčať, musíme sa pozrieť, kde máme referenčný bod rámčeka. Ak sa pozriete na vrchnej lište na ľavú stranu, máte tu nakreslený taký štvorec s označenými okrajmi a určením tmavého bodu, ktorý je referenčný bod. Tento referenčný bod nám určuje, okolo čoho sa bude fotografia otáčať. Ak je referenčný bod v strede a ja si na vrchnej lište zvolím možnosť rotovania alebo otáčania fotografie, napríklad napravo, fotografia sa otáča ako keby okolo stredu. Ak by som tento referenčný bod zmenila kliknutím, toto otáčanie prebehne okolo daného referenčného bodu. Pri otáčaní máte tu takú malú pomôcku, písmenko vložené do rámčeka, ktorý vám ukazuje, čo sa práve udeje s vašou fotografiou. Takže ak som klikla a otočila som fotografiu aj s rámčekom naľavo, aj písmenko sa otočilo naľavo. Ďalšia z možností je preklápanie vodorovne alebo zvisle. Fotografia aj spolu s rámčekom sa nám otočí podľa toho, ako sme to určili. Máme ale možnosť otáčať v danom rámčeku len samotnú fotografiu. Kliknutím na samotný obsah vieme otáčať iba obsah rámčeka. Preklápať alebo otáčať. Pozrime sa, čo sa stane vtedy, ak potrebujeme vložiť viacero obrázkov do viacerých rámčekov. Vytvoríme si teda rámčeky, aby sme mali aspoň 4. Cez skratku Ctrl D si zvolíme fotografie, ktoré tam chceme vložiť. Môžeme si vybrať naraz 4 fotky a odklikneme možnosť otvoriť. Vedľa nášho kurzoru sa nám objaví ako keby tieň fotky a malé číslo, ktoré nám určuje, koľko fotografií sme si zvolili. Kliknutím do jednotlivých rámčekov v ľubovoľnom poradí vieme naplniť tieto rámčeky obsahom. Samozrejme, po naplnení je dobré obsah prispôsobiť rámčekom. Môžeme to robiť po jednom, ale môžeme to robiť aj naraz. Označíme všetky 4 a zvolíme si prispôsobiť obsah do rámčeku proporcionálne. Následne, ak by sme potrebovali, vieme tento obsah ešte posúvať, upravovať, presúvať a určovať, aký detail potrebujeme alebo chceme v danej fotografii vidieť. Ak by sme potrebovali, dodatočne vieme upravovať aj samotný rámček. Môžeme mu určiť farbu, hrúbku alebo aj štýl samotného ťahu. Ak si pamätáte, vieme určiť aj štýl rohov cez objekt voľby rohov a zvolením či už len jednotlivých alebo všetkých rohov naraz
a určením veľkosti zmeny. Ďalšia zaujímavá možnosť práce s rámčekmi je vytvorenie zloženej cesty. V prípade, že si vytvoríme viacero rámčekov a do týchto rámčekov by sme chceli vložiť jednu fotografiu do všetkých, postupujeme následovne. Vytvoríme si rámčeky, cez Ctrl-D si importujeme zvolenú fotografiu a túto fotografiu vložíme do jedného z týchto rámčekov. Označíme si všetky rámčeky, v ktorých by sme túto fotografiu chceli vidieť a cez možnosti objekt, cesty, path, vytvoriť zloženú cestu. Create Compound Path. Skratka je Ctrl-8. Sa nám fotografia vloží do všetkých rámčekov, ktoré sme určili. Samozrejme, dodatočne môžeme upraviť vloženie fotografie. Posunúť a tak ďalej. Ak túto možnosť chceme zrušiť, musíme si označiť rámček a podobným spôsobom objekt cesty uvoľniť zloženú cestu. Samozrejme, funguje to aj cez spomínanú skratku Ctrl-8. Ukážeme si ešte jednu zaujímavú možnosť práce s rámčekmi. A vytvoríme si rámček z textu. Zvolíme si textový nástroj. S textovým nástrojom budeme pracovať neskôr. Vysvetlíme si viacero možností práce s textom, ale zatiaľ potrebujete vedieť, že aj pri textovom nástroji je dobré vytvoriť si ako keby textový rámček. Takže potiahneme si textový rámček. Na vrchnej lište si nastavíme typ písma. Zatiaľ si nastavujte niečo mohutnejšie, ako je napríklad Arial Black. Zvolte si veľkosť písma, napríklad 120 bodové. A napíšte si slovo text. Ak by som chcela do tohto textu vložiť fotografiu, potrebujem z textu urobiť rámček. To znamená, musím tento text rozbiť. Vytvoriť z neho obrysy. Takže dobre známa možnosť text vytvoriť obrysy alebo klávesová skratka Ctrl-Shift-O nám vytvorí zo samotného textu obrysy. Následne nám stačí len importovať fotografiu do samotného textu. Samozrejme, aj tu vieme fotografiu prispôsobiť rámčeku. Je tu ešte jedna dôležitá vec. A to, ak vy budete rámček zväčšovať alebo zmenšovať, fotografia v rámci rámčeka sa meniť nebude. Treba ju dodatočne prispôsobiť. Takže, zmenou rámčeka nemením fotografiu. Menila by som ju len v prípade, ak by som si označila možnosť automatického prispôsobenia na hornej lište. Automaticky prispôsobiť. A teraz, ak budem pracovať s rámčekom, aj moja fotografia sa automaticky prispôsobuje zmenám, ktoré nastanú v rámčeku. Ďakujem vám za pozornosť.